Me. Čaute všetci, ja vás vítam u nás videa. Dneska idem hrať Color, neviem čo, vám to napíšem do popisku. A chcel by som pozdraviť tohto tu človeka, že mi dal like a odber a napísal hotovo. Takže keby ste aj vy chceli byť pozdravení do videa, no tak napíšte, dajte mi odber aj like a ja vás pozdravím do videa. A inak, ako je u vás? U nás je teraz tak málo snehu. Pozrite sa. Yellow. Prečo dali tie vetráky? Lime green. Jak spadla. Dark green. Aká ďalšia red? No, go away. Thank you very much. Čo toto blabota, nechápem. No spadni. Musíš. Grey, zase grey, ale kde? Yes, vyhral som. Nice, nedoním ti tanana. Haha. Aká farby lime green, táto. Magneta. Ďalej. Pardon. Magneta. Ej, ja to viem lepšie. Oj, nie. Ale jak to by sa zadržalo? Right. To vyzerá úplne tak isto. Toto to je ako hluha. Blue. Dark blue. Pink. Black. Spadli pani. Chain. Na to nie. Čo to na tu leží? Red. Videli ste to? To bolo tesné. Ja som zase vyhral! Nice, vyhral som zase. No. Teď to môžem úplne... Vypni to. Idem a... Akurát... Chcem na toto. Nie tať. No aj tak sme na vodítko. Tam ešte bolo to prostredné. Ďalej, grey. Táto. Čo to spíva? Nevadí. Pink. Tam ta Jenna. Ich šába, jak to bylo. Grey.
černá. Nie. Nevadí, no. Blue. A zase je tam tá Jenny. Orange. Brown. Super. Ďalej dark blue. Easy. Ďalej pink. Ďalej red. Tesné. Už je takto hore, alebo nie? Red. Daisy! Lazy. Len my traja. Po východňarsky? Vy trojo. Ne, tu iba my trojo. White. White. Spadnite už mi to. Green. Oh, ale ona už je v poslednom patre. Nice. Orange. Tak teraz, keď to bude do nekonečna, tá... No nevadí. Gray. Spadla? Nie, nespadla. Lime green. Tu takto... Ojojoj, to sme tu my štvoro. Či ona spadla? Ona spadla? Black. Takže sme tu iba my trojo. Blue. U ňu... Torici sú to veľmi ďaleko od seba. Nice. To bolo zase o chloupek. Dark green. O, spadla! Ojojoj. Green. Vypadni dole, podni, neviem sa ešte. Blue. Takže u toho videa by to bolo všetko. Nezabudnite dať like, odber, aby som vás pozrel do ďalšieho videa a čau.